12. zasadnutie krajského parlamentu sa začalo minútou ticha za nedávno zosnulého bývalého predsedu TSK Pavla Sedláčka. Rokovanie potom pokračovalo správou z kontroly plnenia uznesení a návrhmi na riešenie prebytočného majetku TSK. Na predaj je určený nehnuteľný majetok v správe Strednej odbornej školy Vansovej v Prievidzi. Ide o 2 pozemky a školu, telocvičňu, internát a kuchyňu, ktoré škola nevyužíva. Poslanci schválili i prenájom nebytových priestorov pre občianske združenie Šťastie City v priestoroch, ktoré spravuje Bojnická nemocnica. Novela sociálneho zákona a nález kontroly ministerstva práce sa podpísali pod zmenu všeobecne záväzného nariadenia o spôsobe úhrady, výške úhrady a spôsobe platenia úhrady za poskytované sociálne služby v zariadeniach sociálnych služieb, ktorých zriadovateľom je TSK. Výšky platieb od klientov sa zmeny nedotkli. 20,9 milióna eur zaplatil samosprávny kraj v minulom roku náhradu preukázanej straty za služby vo verejnom záujme v prímeskej autobusovej doprave zmluvným dopravcom SAD Trenčín a SAD Prievidza. V tejto sume bolo zahrnuté i finančné vyrovnanie preukázanej straty za rok 2013. Vyplynulo to z predloženej informatívnej správy, ktorú poslanci prerokovali. Kraj musí ešte dopravcom doplatiť neuhradenú náhradu preukázanej straty za 4. kvartál 2014. Nedoplatok za rok 2014 bol 307 tisíc pre obidve dopravcov SAD Trenčín a SAD Prievidza. Vyšší územný celok pristúpil vlani k analýze zmluvných podmienok a prehodnoteniu zmluv s dopravcami. Výsledkom rokovaní bolo zníženie primeraného zisku z 5,5% na pôvodné 3% z objemu ekonomicky oprávnených nákladov. Čo si vo finančnom vyjadrení predstavuje sumu 815 tisíc eur, ktoré boli použité následne na opravu ciest z 2. a 3. triedy v roku 2014. Aj v tomto roku sa budú kraj a vytvorené pracovné skupiny snažiť rokovať s dopravcami o znížení nákladov. Prijaté opatrenia v minulom roku sa podpísali pod hospodársky výsledok kraja z predloženého záverečného účtu TSK, ktorý poslanci schválili bez výhrad. Je zrejmé, že kraj vlani hospodáril s prebytkom 4,5 milióna eur. Veľmi veľa finančných prostriedkov z tejto úspory pôjde práve do školstva na podporu zdravotníckych projektov. Prebytok v hospodárení sa premietol i do schválenej zmeny rozpočtu na roky 2015-2017. Z neho dostane najviac 3,3 milióna eur stredné školstvo. Spolu s už rozpočtovanými viac ako 2 miliónmi eur a vládou schválenými 700 tisícami je to celkom viac ako 6 miliónov eur. To je historicky najväčšia finančná čiastka, akú kedy kraj do stredných škôl dal. Myslím si, že po tejto investícii by to mali naozaj jednotlivé školy pocítiť. Mali by to pocítiť aj študenti, ktorí navštevujú tieto školy a samozrejme pedagogický zbor, ktorému sa vytvoria oveľa lepšie podmienky na výučbu, na vzdelávanie, ako tomu bolo doteraz. Peniaze sú určené predovšetkým na rekonštrukcie budov a multifunkčné ihriská. Viac menej sú to všetko kapitálové výdavky. Za kapitálové výdavky rozumieme aj investície do ihrisk. V tom objeme tých viac ako 6 miliónov eur je aj 6 multifunkčných ihrisk, ktoré by sa mali vybudovať počas leta na týchto jednotlivých školách, ktoré boli schválené. Nielen školstvo dostane viac peňazí. Do zmeny rozpočtu sa dostalo aj viac ako 500 tisíc eur na kofinancovanie projektov modernizácie a prístrojového vybavenia všetkých troch nemocníc v zriadovateľskej pôsobnosti kraja. Zastupiteľstvo TSK schválilo predloženie žiadostí o nenávratný finančný príspevok z eurofondov, štátneho rozpočtu a 5% spolufinancovanie z rozpočtu TSK v celkovej výške takmer 10 miliónov eur. V tomto balíku je i nemocnica s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach, ktorá bude žiadať celkom 4 milióny eur na zakúpenie a doplnenie prístrojového vybavenia nemocnice, najmä zdravotnícke prístroje a techniku, lôžka pre pacientov, počítače, monitory a tlačiarne. Ale malo by to tiež zlepšiť dostupnosť a lepšiu kvalitu poskytovania zdravotnej starostlivosti v týchto troch nemocniciach, teda hlavne pre obyvateľov Trenčianskeho samosprávneho kraja. Modernizácia nemocníc by mala byť ukončená do konca septembra tohto roka. Jednou z podmienok, aby sa nemocnice mohli o eurofondy uchádzať, je vysporiadanie pohľadávok voči štátu. Nie je žiadnym tajomstvom, že nemocnice majú dlžoby najmä voči sociálnej poisťovni.
momentálne tým ďalším samozrejme tým rizikom je určenie splátkových kalendárov zo strany sociálnej poisťovne pre všetky tri nemocnice. Nemocnice asi teraz prvýkrát historicky zaplatili za apríl bežné poistné sociálnej poisťovni a dostali úlohu pripraviť taký finančný management, taký finančný plán, aby tieto nemocnice to dokázali platiť. Naštartovať lepšie fungovanie nemocníc by malo i plánované manažerské riadenie. V súčasnosti vedenie TSK pripravuje manažerskú zmluvu, ktorú chce následne prerokovať v krajskom parlamente. Zhruba 4000 eur schválilo zastupiteľstvo k projektu Modré školy z úradu vlády pre gymnázium v Púchove. Schválením prešiel i návrh dodatku k zriadovacej listine Centra sociálnych služieb Kolonka v Púchove. K 31. decembru poslanci zrušili zariadenie sociálnych služieb Centrum sociálnych služieb Javorník v Papradne. Ide o najnákladnejšie takéto zariadenie kraja. Májové rokovanie prinieslo i zlúčenie dvoch stredných škôl v Bánovciach nad Bebravou a vyradenie jednej z nich zo siete škôl a školských zariadení. Rokovanie poslaneckého zboru sa skončilo prijatím plánu činnosti zasadnutí zastupiteľstva TSK na druhý polrok 2015. Najbližšie sa poslanci zídu 13. júla.